Tak, čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu a dneska si ukážeme, ako stiahnuť Hsim 4 a teraz opravné a teraz to funguje 100%. Teraz vám tu všetko vysvetlím, čo treba spraviť, lebo minule som to nevysvetlil, preto vám to nefungovalo a tak pustíme sa do toho. Takže ako vždy a prvé budete potrebovať nejaký torrent, doporučujem QB torrent. Tuto si ho stiahnete, potom si stiahnete Hsim 4. Neklikajte toto veľké, ale toto, download torrent. Dáte kliknete, uložíte, potom otvorí sa vám vás QB torrent. Počkajte chvíľu. Tak, ale ja už to tu mám, takže ja si to tu nedám ešte raz. Tak a potom, keď sa vám to stiahne, pôjdete, to dvakrát otvoríte. Tuto máte tieto veci, otvorte iba toto. Sims 4 Origins Nostim Part 1. Kliknete. Toto si necháte ako je, C Games. Alebo si môžete dať na iný disk, dáte install. Tak a uvidíme sa, aké to bude. Tak a zatiaľ sa vám to inštalujete, pôjdete na túto stránku. Tu dáte regular download. Otvoríte. No, rýchlo. Tak, počkajte 60 sekúnd, ja to zrýchlim. Tak, odpíšete túto kapku. Tak, potom dáte continue, download file. A ja si to neuložím, ja už som si to stiahoval. No, upozorním, že to zaberá naozaj veľa, 500 MB myslím, takže sa to bude robiť riadne dlho. Ja už to mám stiahnuté. Tak a uvidíme sa, akým sa dokončí toto. A ešte som zabudol, ešte si musíte stiahnuť Visual C++, no proste toto. To bude tiež v popise, dáte download, všetko si zaškrknite, dáte next. Dáte si to uložiť, všetky tieto tri. Potom si to nainštalujete, a to robiť nebudem, lebo je to naozaj na dlho. A tak si to nainštalujte, inak vám to nepôjde a už sa konečne uvidíme, aké to bude. Tak, už sa to dokončilo. Sa tu otvorilo toto, to vypnete. A teraz sa tu otvoria ešte stránky. Povypínajte, tak. Teraz otvoríte si ten patch, ten crash fix, čo ste si stiahli. A tak, otvorí sa. Tak a tuto dáte browse. Dáte počítač. Lokálny disk, alebo tam, kde ste to nainštalovali. Games a tuto Hsim 4. Zakliknete. Dáte OK. A dáte install. Toto by sa nemalo robiť dlho, tak to dúfam, že nebude treba ani zrýchliť. A zatiaľ, kým sa to robí, pôjdete tam, kde ste si to nainštalovali, takže počítač, lokálny disk, Games a Hsim 4. Počkajte, kým sa to dokončí. Tak, už sa to dokončilo. Teraz áno, toto sa zapne. To vypnite. Mali by sa ešte aj otvoriť stránky. Čoskoro. Áno, jak som hovoril, tie vypnete. A teraz, jak ste v tomto foldri, tak určite si nainštalujte Origin. Toto, co budete mať, to otvoríte. Ale ja už tu mám Origin, ale vy si to určite nainštalujte, budete potreba. Potom, tuto je toto cz.reg. To je jazyk, takže to si to kliknete. Dáte áno.
Tak, dobre. A teraz zapnete Origin. A určite pred inštaláciou som zabudol povedať, že určite si vypnite váš antivírus, lebo antivírus tu nájde takú zložku, ktorú vymaže. Presne sa to volá 3DM Game, tak by sa to malo volať. Ja používam Aviru, takže mne to nevymaže, iba nahlási. Takže doporučujem Aviru. A proste si vypnite antivírus, keď to chcete hrať. Lebo keď vám to vymaže, no tak to od vás pýta aktivačný kľúč. Takže tak. Takže určite vypnite antivírus, alebo aspoň zakažte, aby vymazal vám tú zložku 3DM Game. Tak a keď máte zapnutý Origin, dali ste toto a musíte sa aj prihlásiť do Originu, to som zabudol. Tak sa vám to vytvorila na ploche táto zložka. Tak a to otvoríte, zapne sa vám hra a uvidíme sa v hre. Tak, jak vidíte, Simscon zatiaľ pekne ide. Nič nepýta to žiadny kľúč, ak ste dodržiavali. Takže vypnite antivírus a toto bude asi to bude asi všetko z tohto videa. Určite nezabudnite dať like, odber a ak vám niečo nefunguje, tak napíšte do komentára. A určite si pozrite môj druhý kanál, volá sa Pizzerica Studio.sk. Kliknite na video a vás to tam hodí. Robím tam nejaké skeče a budú tam aj gameplay. Teraz mám tam len 2 skeče a 2 také testovacie videá. Určite sa tam nezabudnite pozrieť, dať odber a uvidíme sa pri ďalšom videu.